No a včera sa u nás rozhodlo aj o hokejovom titule. Už počas sezóny Banská Bystrica lámala rôzne klubové rekordy. Jej hráči dokonca aj niektoré rekordy celej súťaže. Prvýkrát v histórii sa Banskobystričania tešili z víťazstva v základnej časti a premiérový je aj titul. Finálová séria s Nitrou sa skončila 4-1. V tíme sa stretli skvele hrajúci legionári, draví mladíci, ale najmä skúsení hráči z NHL, ktorí sa narodili práve v Banskej Bystrici a domov sa vrátili vybojovať titul. Za Bystricu ja som veľmi hrdý. My sme si stále hovorili, keď sme hrali NHL, Čimičo Hanzu, Štyrčozetník, ja som za nich neskutočne rád, že sme to mohli dotiahnuť, aj keď niektorí už na tých funkcionárskych postoch, niektorí sú ešte nie až tak opotrebovaní, takže vládzu, ale ja som strašne rád, že sme sa mohli zísť v jednom mužstve a niečo pre Bystricu dokázať. Vrátili sme sa sem a samozrejme, že sme to veľmi chceli. 3 finále po sebe, určite to bolo aj psychicky náročné a je to super pre mesto, je to super pre klub a určite si to užijeme. Bystrica je srdcová záležitosť a jednoducho je to jedna veľká fantázia, že sa nám to podarilo. Klobúk dole pred našim finálovým súperom a sme radi, že sme to odplatili a jednoducho, že sme majstri a je to paráda. Surov sa vrátil do Banskej Bystrici, Hanzi ešte ostal, takže bolo to nastavené tak, že chceli sme to pre to mesto Banskú Bystricu získať ten prvý historický titul a som rád, sa nám to podarilo. Jedni sa tešia, druhí smútia. Presne pred rokom oslavovala na banskobystrickom ľade majstrovský titul Nitra. Odplata v repríze finále prišla do roka a do dňa. Mohlo to byť opäť takisto, no len tie dva domáce zápasy sme si posrali, jak sa hovorí, a to sa vo finále nemôže stať. Každý to máme v pamäti, bola to výnimočná udalosť. Teraz sme na tej druhej strane, radšej nám je to ľúto, ale proste taký je šport. Jeden musí vyhrať a musí byť aj ten porazený. Majstrovské oslavy nemali konca. Banskobystričania si svoje odkrútili nielen na štadióne, ale poriadne to roztočili aj mimo neho. Pri mikrofóne máme Michala Sersena. Prvé pocity po zápase. Pocity sú nenormálne. Čo ti poviem? Prvé pocity po zápase. Pocity sú fantastický. Ale jak říká jeden nejmenovaný hráč, není ťažký vyhrať titul, ale oslaviť ho. Športové úspechy píšu nielen krásne príbehy, ale aj tie smutné. Matka Tomáša Ziga si tesne pred finále siahla na život a tak oslavy majstrovského titulu mali pre neho aj trpkú príchuť. 25-ročný rodák z Banskej Bystrice mal však obrovskú podporu celej kabíny. Tomáš Zigo symbolicky uzavrel sezónu posledným gólom na 6-2. Veľké gesto spravil po zápase kapitán Tomáš Surový. Možnosť ukázať pohár zaplnenému zimáku pod Urpínom totiž mal ako prvý práve Tomáš Zigo. Som rád, že chalani toto spravili pre mňa a pre moju rodinu. Veľmi ma mrzí, že je moja mamina, ale určite nás pozerá aj na mňa hrdá, takisto aj na nás všetkých a proste musíme to tako zvládnuť. Ja som rád, že aj oco, aj môj brat tu boli so mnou a mal som pre koho bojovať. Chalani takisto bojovali. Veľmi mne pomohli, ukázala sa tá naša tímovosť, taká sila a som rád, že tento rok to vyšlo a sme prví.